Zatiaľ čo v minulosti boli podvody na internete veľmi primitívne a dali sa ľahko rozpoznať, ako keď vám prišiel e-mail o tom, že africký princ vám chce darovať 400 000 eur. Nice. A stačí len, aby ste zadali svoje bankové údaje alebo sa prihlásili niekam. Tak dnes je to oveľa sofistikovanejšie s tým, aké máme všetky možnosti a je toho ďaleko viac. Možno ste to už zachytili aj u vás skrz či už domény, internet banking, social media, cez telefóny, cez SMS-ky, cez Instagram. Naozaj je toho enormne veľa a práve v tomto videu si povieme, ako sa ideálne nenechať hacknúť alebo neprísť o nejaké osobné údaje, či v horšom prípade o peniaze. Ako som spomínal, tie jednotlivé skémy sa strašne vyvinuli za posledné roky, aj s príchodom umelej inteligencie. Zatiaľ čo predtým to bolo častokrát v lámanej angličtine alebo prípadne už keď to bolo v lámanej slovenčine, tak veľmi ľahko sa to dalo rozpoznať. Tak teraz tie hrozby sú veľmi jednoznačné, sú častokrát dizajnovo presne také, ako keby vám to prišlo od toho originálneho zdroja. Majú perfektný jazyk, čiže nerozpoznáte, či to naozaj písala tá firma, alebo či je to nejaký podvod. A častokrát ešte aj adresy sú tak zamaskované, že je tam len malilinký preklep alebo niečo podobné, takže je potreba enormne dbať na to, aby ste sa na takéto niečo nenechali nachytať. Začal by som práve témou webových stránok, kde dnešným štandardom je už mať HTTPS certifikát. To znamená mať tam taký ten zámoček hore. Či už ste na telefóne alebo na počítači. Prečo je to dôležité? Je, že keď prídete na takúto stránku a má ten zámoček, tak informácie, ktoré zadávate do tej stránky a ktoré sa prenášajú následne do servera, kde sú spracované a potom ich dostane niekde ten majiteľ, tak túto cestu, ktorú prechádzajú, tak sú šifrované. To znamená, že niekto, kto je napríklad napichnutý na sieti, tak ich nevie prečítať. Toto je extrémne dôležité hlavne pri e-shopoch, kde zadávate napríklad nejaké osobné údaje alebo nebodaj údaje z kariet. Ako náhle tam nie je HTTPS, nie je tam ten zámoček, neodporúčam zadávať tieto údaje práve kvôli tomu, že prechádzajú nešifrované a tým pádom, ak napríklad je niekto napichnutý na váš notebook, uvidí tie údaje presne v takej verzii, aké sú a tým pádom ich vie potom zneužiť. Druhá vec, čo je veľmi dôležitá, keď takto surfujete po nete alebo napríklad nakupujete, tak keď ste na verejných Wi-Fi-nách, tak ideálne nikdy nenakupovať, neprihlasovať sa do internet bankingov, proste nedávať nikde údaje, ktoré sú citlivé alebo kde máte heslá, práve kvôli tomu, že na tej verejnej Wi-Fi sa troška šikovnejší človek vie veľmi rýchlo dostať k tým údajom, ktoré sa od vás prenášajú práve do tých serverov, ako napríklad, ak by ste sa prihlasovali do internet bankingu. Ak by ste aj takto boli, odporúčam radšej sa odpojiť na Wi-Fi, pripojiť sa cez mobilné dáta, cez nejaký hotspot, cez telefón, a radšej to zadávať tam, pretože máte ďaleko väčšiu šancu, že tam jednoducho nikto nie je. Treťou z týchto vecí, ktorá je často viditeľná a prečo sa tieto veci dejú, sú veľmi slabé heslá. V dnešnej dobe častokrát aj na weboch vnímame útoky, kde príde robot na stránku a vyskúša tam za 5 minút 6 miliónov hesiel. Čiže ten robot vie strašne rýchlo generovať heslá a testovať ich. Čiže vy, ak máte napríklad heslo ceruska, tak takéto heslo, takýto robot dokáže hacknúť za 5-10 minút. Ako náhle už tam pridáte aspoň číslo, tak už sa ten čas predĺžuje možno na 15. Keď tam pridáme ešte veľké písmeno, tak ten čas zase násobíme. Ak tam pridáme ešte špeciálny znak a sme na nejakých 12 alebo 16 znakoch, tak ten čas sa už predĺžuje na roky. Pravdepodobne za tie roky to heslo si už zmeníte. Množstvo nástrojov už existuje aj na internete, kde si viete nechať vygenerovať takéto silné heslo, ktoré má aspoň 12, ideálne 16 znakov. Áno, ťažko si ho zapamätáte, ale na to prichádza potom nástroj, ktorý spomeniem o chvíľu. Ale toto heslo vám zabezpečí to, že vám to nikto len tak ľahko nehackne a hlavne nie roboty. Keď som bol na jednej konferencii, tak častokrát, čo tam je vidieť, keď sa ľudia napríklad prihlasujú do svojich webov, že prihlasovacie meno je admin. Ak náhodou toto máte, rovno choďte do toho webu, choďte si to zmeniť, pretože priamo na tej konferencii ten pán napísal krátky skript, ktorý prehľadal na Slovensku WordPress stránky a zistil napríklad, že takéto meno tam má, myslím, že to bolo pár stoviek stránok. Následne tam dal len zo srandy, že choď na tieto stránky a zadaj tam heslo admin. Dostal sa na 300 stránok. Ak tam dal admin 1, 2, 3, tak sa dostal na ďalších 300 stránok. A
To bol naozaj robot alebo skript, ktorý nakódil tam priamo počas tej prednášky, ktorá mala asi 30 minút. Tak si predstavte, čo dokáže umelá inteligencia a človek, ktorý sa reálne chce dostať na váš web. Čiže používajte silné heslá a to nás vedie práve k tej ďalšej veci, čo sú password managers, to znamená nástroje na management hesiel, ako je napríklad LastPass alebo OnePass alebo ďalších ešte neviem koľko ich je rôznych, kde práve môžete mať jednu aplikáciu, kde sa prihlasujete jedným heslom. Tú aplikáciu môžete mať na telefóne, na počítači, na všetkých zariadeniach, ktoré máte. A táto aplikácia vám dokáže generovať takéto heslo, takéto náročné heslo a dokáže si ho potom zapamätať. Čiže vy keď prídete na takúto stránku, tak ale poviete si, že no dobre, ale Tomáš, prečo si mi to nepovedal na rovinu? Teraz si spomínal, že by som nemal mať jedno heslo na všetky stránky. Keď sa prihlásite napríklad z vašeho klasického zariadenia, tak tam sa viete dostať okamžite do databázy týchto hesiel. Ak však sa prihlásite z iného zariadenia, alebo stačí, že ste v inej lokácii, tak automaticky vám prichádza na e-mail potvrdenie, že naozaj ste to vy. Takže je tam niekoľko úrovní ako keby takého zabezpečenia, vďaka ktorému je menšia šanca, že sa tam niekto vie dostať, pretože tie ostatné veci by ste mali mať v rukách. Áno, za predpokladu, že aj na tom e-maili máte dobré heslo a nie je také ako ceruska. Ako hesla by som určite nepoužíval, aj keď už nechcete používať možno takéto zložité. Nepoužíval by som adresy svojho bydliska, nejaké rodné čísla, dátumy narodenia, dátumy detí, mená súrodencov. Nepoužíval by som mená rodičov, mená manželiek, mená mužov. Jednoducho nič také, na čo sa dá okamžite prísť, keď si napríklad niekto otvorí váš Facebook a zistí tam, že aha, váš manžel je Jožko, deti sú Janka a Peťko, narodili sa vtedy, lebo ešte to tam máte uvedené. A takto viete predísť tomu, aby vám to niekto nehekol. Ak viete, používajte takýto password manager, ušetrí vám to veľa času tým, že nemusíte tie hesla vymýšľať, on vám ich tam vyhodí, viete ich použiť a on si to bude pamätať. A dokonca do takýchto nástrojov sa už viete prihlasovať aj biometriou, čiže keď to máte v telefóne, tak vám to otvorí vaša tvár, prípadne nejaký zložitejší PIN kód, ktorý si tam viete nastaviť. Takéto pokusy, kde sa ako keby útočníci snažia od vás získať heslo alebo meno alebo niečo podobné, už nie sú limitované len na e-mailovú komunikáciu, aj keď tam je to najčastejšie, lebo tam sa dá najviac nadizajnovať napríklad ten e-mail, aby to vyzeralo, že vám to poslala Tatra banka a teraz strašne potrebuje, aby ste sa prihlásili práve cez ten odkaz, ktorý tam je. Lebo už aj ten odkaz častokrát vyzerá veľmi dobre a naozaj je tam, ako som spomínal, veľmi maličký preklep. Čiže keď si napríklad nie ste istí, tak ten odkaz jednoducho radšej neklikať. To isté platí, ak vám niekto posiela na social media takéto veci. Taktiež, keď ten e-mail prichádza od niekoho, kto by si takéto údaje od vás nežiadal, napríklad banka si nikdy od vás nebude žiadať, aby ste sa cez ten link prihlasovali, alebo zadávali niekde heslo, kde to veľakrát môže vyzerať úplne rovnako, tak tieto e-maily ideálne treba rovno označiť ako spam, aby aj tie nástroje, ktoré používate, napríklad nejaké e-mailové konto, dajme tomu cez Gmail, aby ďalšie také e-maily, ktoré prídu, aby vám rovno filtrovali. Čo často vydávam na sociálnych médiách je tzv. Oversharing. To znamená, ľudia si tam často dávajú až príliš veľa informácií. Dajme tomu, keď ešte nebolo social media, tak keď ľudia odcestovali na dovolenku, tak sa robievalo to, že sa vyvešalo nejaké prádlo na balkón, aby si zlodeji nemysleli, alebo mysleli naopak, že niekto je doma a tým pádom ani sa nepokúsili o to vyskúšať. Lenže tým, že už je social media, častokrát ľudia majú verejné, otvorené profily, kde zdieľajú úplne všetko. Kde sú, s kým sú tam a tak ďalej a tak ďalej. Hej, majú tam fakt narodenia detí, všetko možné. A toto sú všetko informácie, ktoré môžu byť použité proti vám. Či už keď napríklad ste aj doma a zdieľate nejaké video a ukazujete, čo máte doma, tak áno, niekto, kto k tomu má prístup a máte verejný profil, že nevidia to len vaši priatelia, to znamená tých, ktorých si vy potvrdili, tak veľmi ľahko si takto viete prilákať nejaké nešťastie. Taktiež, keď tam zdieľate príliš veľa údajov takýchto, ktoré by tam nemuseli byť, tak máte väčšiu šancu, že potom budú použité proti vám. Keďže častokrát, aj keď niekde je dvojitá autentifikácia, tak môže byť, že sa do vás to spýta práve na takéto ako nejaké dátum narodenia alebo niečo podobné. A to veľakrát, keď ľudia tam dávajú tie informácie, tak sa to z toho dá vydedukovať. Čo je ešte dôležité na sociálnych médiách je dávať pozor na tiež takéto odkazy, pretože častokrát vydávame to, že príde nejaký link a už tam je dokonca aj normálny slovenský text, že Pane Bože, toto si ty.
a teraz je tam nejaký link. Vy kliknete na ten link a ten vírus sa vlastne dostáva do vašho počítača, pretože vás to presmerovalo na takú stránku. A na toto si treba dávať pozor, lebo potom následne váš profil je použitý na to, aby to poslal všetkým vašim známym a tým pádom sa to šíri ďalej. Najnovšie som videl dokonca také, že ma tam oslovil človek a napísal mi, že mi to pošle do SMS-ky a že to mám potvrdiť cez SMS-ku. Zistil som potom na základe toho, že som si pozrel nejaké video, že toto je spôsob, ako prísť o účet, pretože cez ten link sa dokážu potom tí ľudia dostať nejak k vášmu heslu a dostať sa vám do účtu. Čiže aj na toto si treba dávať pozor. Na sociálnych médiách ste už možno zachytili aj také niečo, že dajme tomu, že Škodovka si vytvorila profil a dala tam, že za zdieľanie dostanete Octaviu. Toto je tiež scam, aj keď našťastie tu, pokiaľ nič nevyplňujete ani sa neprihlasujete na nejakú aplikáciu, tak to nemá žiadne vaše údaje, ale opäť pomáhate to šíriť medzi ostatných ľudí, pretože samozrejme nikto vám za zdieľanie auto nedá. Pomáhate to šíriť medzi ostatných ľudí, ktorí možno nevedia toľko o tej bezpečnosti ako vy a tým pádom môžu na takéto niečo naletieť a prísť o ten svoj účet. Keď sa dostávame k telefónom a bezpečnosti, platia tie isté pravidlá, ktoré pri PC. Čiže nenakupovať na Wi-Fi sieťach, pozerať si, či máme tam pekne zámoček, pri social media proste nezdieľať veci, ktoré by sme nechceli, mať nastavené dobre to, kto môže vidieť tie moje príspevky, taktiež neklikať na linky, kde si nie som istý, ale tam nám pribúda ešte jedna vec a to je aplikácie. Aplikácie vždy sťahovať len z overených zdrojov, pri iPhone z App Store, pri Google Play a dávať si pozor, ak sťahujeme aplikáciu od inakiaľ, pretože nikdy nevieme, čo tam všetko je pribalené do plusu. Tie aplikácie, ktoré sú na týchto overených obchodoch, kupovať len tam, neosťahovať to od inakiaľ a určite nie, ak vám tam dávajú zlomkovú cenu, lebo to je vopred isté, že tam je niečo pribalené do plusu a pravdepodobne tam vám to bude robiť šarapatu v telefóne. Taktiež v telefóne sú rôzne nastavenia, čo sa týka bezpečnosti. Napríklad toho, že aj keď dáte telefón z ruky, tak viete napríklad nastaviť to, že ten človek vidí len tú jednu aplikáciu, nevie sa preklikať do ďalších 4. Nastavenie biometrie, keď nie je biometria, tak určite tam mať aj PIN kódy. Ak sa dá, tak pri niektorých veciach mať dvojitú autentifikáciu. To znamená cez, dajme tomu možno aj nejaký Google autentifikátor. SMS-ka je dobrá vec na dvojitú autentifikáciu, pretože je jednoduchá, ale dá sa najľahšie zneužiť. Ak sa vám niekto dostane do e-mailu a vďaka tomu sa dostane do internet bankingu, pretože si obnovil heslo, tak napríklad v internet bankingu vie zmeniť toto číslo na svoje a tým pádom ako keby napríklad potvrdiť tie platobné príkazy, ktoré by si zadal, aby vám zobral peniaze. Bohužiaľ takýto prípad už bol a čoraz viac ich pribúda. Čiže tá SMS-ka nie je práve z tohto pohľadu úplne dobrá a sú alternatívne služby ako napríklad Google Autentifikátor. Nepôjdem v tom do hĺbky samozrejme, to nie je teraz dôležité a viete si to veľmi ľahko vygoogliť a zistiť. Množstvo z nás už aj nakupuje cez telefóny a je veľmi pohodlné nemusieť sa zdvihnúť z gauča, ísť do peňaženky, vybrať tú kreditnú kartu a zadávať z nej údaje. Množstvo stránok už ponúka ako keby zapamätanie kreditnej karty alebo platobnej karty, čo má samozrejme aj výhody, lebo už to nemusíte zadávať znova, ale nevýhoda je tá, že ak by napríklad ich hackli, tak máte prúser, pretože z vašej karty potom vedia tie informácie ako keby dostať. Čiže ak sa dá, odporúčam nedávať si zapamätať kartu práve z tohto pohľadu a ak je to možné, nenakupovať vždy rovnakým spôsobom, ale napríklad ak tam majú, dajme tomu nejaký PayPal, alebo tam majú GoPay, alebo proste nejakú inú platobnú bránu, používať aj tieto, striedať to, aby ste mali viacero tých spôsobov, ktorým viete nakúpiť a minimalizovali to riziko, že stále, keď to nakupujete cez jednu, tak môže prísť k väčšiemu zneužitiu. Čo je ešte dôležité pri týchto alternatívnych spôsoboch, že tiež ako keby platby, je, že tiež tam môžete mať ako keby vytvorený účet a zapamätať si tam kartu, tuto dávať tiež na to pozor. No a to, čo odporúčam ja, má to napríklad Tatra banka, otvoríte si, kliknete na kartu a je tam použiť na internetový nákup a to vám vygeneruje jednorázové platobné údaje, ktoré viete použiť len na tú jednu transakciu a následne potom sú neefektívne. Toto sa oplatí najviac práve vtedy, keď nakupujete napríklad na nových e-shopoch alebo niekde, kde si nie si istý a keby sa hocičo stalo, tak viete, že tie údaje z tej karty nevedia byť zneužité, pretože bude použitá len jedenkrát. Keď sa rozprávame o bezpečnosti, nemôžeme vynechať ani osobné údaje. Či už sú to cookies, alebo nejaké údaje, ktoré zadávate na tých stránkach. Pri stránkach, kde nie je nutné zadávať tieto osobné údaje,
Odporúčam tie cookies neodsúhlasovať, aj keď áno, rozbijate im analytiku a tak, ale nie je potrebné, aby ich zbierali, hlavne na reklamné účely a tým pádom vedeli niekde identifikovať váš počítač. Alebo odporúčam použiť tzv. VPN. To je nástroj, kde vy si viete zadať v podstate akúkoľvek lokalitu po svete, odkiaľ prechádzate na tú stránku. Lebo bežne máte slovenskú IP adresu a toto VPN-ko vám umožní ako keby mať napríklad zahraničnú. Alebo potom odporúčam použiť tzv. Inkognito režim vo vašom prehliadači, vďaka ktorému v podstate budú takéto trackery a všetky ostatné veci blokované a nebudete odovzdávať žiadne osobné údaje. Na záver ešte jedna vec. Množstvo ľudí posiela aj cez e-mail veľmi citlivé údaje, či už fotky občianskych alebo veľakrát rôzne také údaje ako rodné číslo a podobne. Toto nie je najšťastnejší spôsob, ako tieto údaje odovzdávať. Keď ich takto chcete odovzdať alebo poslať, tak ideálne v nejakom súbore a zipku, ktoré je zakódované, hej, normálne ako keby .zip alebo .rar a zakódované myslím tak, že máte to heslo vy a napríklad SMS-kou alebo nejakým spôsobom ho pošlete tej osobe, ktorá to môže otvoriť. Prečo je to dôležité? Je, že ak napríklad máte doménu info@vašemeno.sk a máte tam kopec e-mailovej komunikácie, tak častokrát sa takéto hacky dejú aj vďaka tomu, že vy tú doménu už dajme tomu nechcete používať, necháte ju prepadnúť. Niekto, kto tú doménu odchytí, kúpi si ju, tak dokáže si ju napojiť na hosting a keďže tá doména predtým existovala, tá e-mailová schránka existovala, tak on ju dokáže znova vytvoriť a začať prijímať tie správy, ktoré by vám tam chodili. Ak túto e-mailovú adresu máte v prípade napojenú na vaši social media, máte to napojené na internet banking alebo na nejaké ďalšie služby, tak ten človek zrazu si vie obnoviť tie heslá, alebo veľakrát sa vie dostať aj k tým predošlým e-mailom a následne sa vie dostať do hociakých účtov, ktoré ste tam mali vytvorené. Dávajte si pozor teda na internete na všetky tieto nové podvody. Dbajte na to, aby ste nechodili na nezabezpečené stránky, nezadávali tam informácie, aby ste mali dobre nastavené social media, dobre nastavený telefón, aby ste nesťahovali aplikácie, ktoré by ste nemali, aby ste dbali na svoje osobné údaje a vyhnete sa množstvu problémov, ktoré súvisia práve s takýmito internetovými podvodmi.